Pozdravujem vás, priatelia. Viete si predstaviť, že sa prebudíte ako do rozprávky? Ak áno, mám tu pre vás dom, ktorý vás očarí svojou vynikajúcou atmosférou a energiou. Nech sa páči, poďte si ho spolu so mnou pozrieť. A čo je najúžasnejšie na tejto ponuke, že môžete mať dom za cenu bytu v Bratislave. Ak sa vám táto ponuka páči, rada vás uvítam na obliadke.